Milí priatelia, radi by sme vás pozvali v Ružomberku na unikátnu kraniosakrálnu terapiu, ktorá vám pomôže nájsť vnútornú rovnováhu, zlepšiť zdravie a odstrániť chronické problémy. Táto jemná, no účinná technika môže významne prispieť k vášmu fyzickému aj duševnému zdraviu. Kraniosakrálna terapia je bezpečná a účinná pre ľudí všetkých vekových kategórií vrátane bábetiek, detí a seniorov. Čo vám prinesie kraniosakrálna terapia? Kraniosakrálna terapia podporuje hlbokú relaxáciu, uvoľňuje napätie v tele a centrálnom nervovom systéme, čo môže mať za následok úľavu od rôznych chronických ťažkostí. Je vhodná pri migrénach, bolestiach chrbtice, úzkostiach, nespavosti či iných dlhodobých problémoch. Ako to funguje? Terapia je jemná manuálna technika, pri ktorej sa pracuje s rytmami tela a energiou centrálneho nervového systému. Cieľom je obnoviť rovnováhu a podporiť prirodzené regeneračné schopnosti organizmu. Konzultácie alebo dohodnúť si spoločné stretnutie môžete telefonicky na čísle 0948 206 141. Neváhajte zmeniť svoj život pozitívnym spôsobom a objavte nový pocit zdravia a pohody. Neváhajte nás kontaktovať pre viac informácií alebo na rezerváciu vášho miesta. Tešíme sa na spoločné stretnutie, váš terapeut Mati.